Watch me come on down. That's selling razor blades, the mirrors in the streets. I pray when I coming down, you be asleep. S ktorým svojim doterajším výkonom si bol najviac spokojný a s ktorým najmenej? Tak najmenej asi zo She's the One od Robbieho Williamsa, čo som spieval vlastne v 3. semifinále. A najviac prekvapivo vlastne prvé finále. V podstate to bola skladba, ktorú produkcia dosť zle nastrihala, alebo nebol som spokojný vlastne s tým, ako to nastrihali, takže išiel som tam s takou maličkou dušičkou, ale neviem, akým zázrakom povedali, že to bol vlastne najlepší môj výkon Superstar, tak asi to, no. So well-trained, so animal. So I need your love, I love you all. I'm not scared. Rozmýšľaš niekedy nad tým, alebo proste keď si na pódiu, že pomoc, že mohlo by to byť posledné kolo, v ktorom som, že môžem vypadnúť? Tak myslím, že nie, pretože každý z nás si to snažíme si to všetko neskutočne užívať a ja hlavne teda, podľa mňa. Ja tam prídem a z tých divákov skrátka cítiť niečo, čo mi tú trému pomáha zakryť. A to je teda môj prípad konkrétne, že nevravím, že... Ale je to super. But I'm your song, I come undone. Máš nejaké fóbie alebo nejaké nočné mory? Nie len čo sa týka Superstar, ale vôbec. Vôbec nie. Keď som bol malý, tak som sa strašne bal ventilátorov. Vážne, to ako prišli sme do cukrárne, tam boli hore tie také vrtule a ja som ani zmrzlinu nedojedol, lebo z toho som sa strašne bál. Teraz už nemám fakt z ničoho fóbiu. Alebo že by som si to tak nejak uvedomil, možno keď by som niečo videl, tak by som si povedal, že z tohto mám strach, ale inak tak niečo, že viem, že by som mal nejakú fóbiu, tak... Aké je tvoje životné krédo alebo motto? Si, že buď originálom a nie kopia. To je moje motto a toho sa držím, lebo kopie za nič nestoja. My love song, my sad song today. Ďakujem vám veľmi pekne.